Vážení priatelia, v týchto dňoch zažívame všetci také pochmúrne dni, pretože stále prší, ale prognózy na víkend sú veľmi pekné a myslím si, že aj slnečné. A dúfam, že aj náš pripravený program na víkend v priestoroch Európskeho domu počas prvého festivalu vína a medu bude slnečný. Dovolujem sa vás týmto srdečne pozvať na jeho program, na jeho degustačné dni, na prezentáciu historickej vínnej pivnice, na prezentáciu a predaj produktov včelárstva, medu, vína a zároveň na degustáciu zakarpatských vín zo Zakarpatskej oblasti od našich priateľov z Užhorodu. Myslím si, že program je veľmi zaujímavý a budem rád, ak vás v sobotu, v nedeľu, v priestoroch Európskeho domu tento týždeň budem môcť pozdraviť. Srdečne vitajte.